Základná škola na Krosnianskej 4 je už 5 rokov najlepšou základnou školou na Slovensku. Vyplýva to z rebríčka Inštitútu pre ekonomické a sociálne reformy. Nás zaujímalo, čím to je, aký je recept na úspech a know-how tejto školy a ako výnimočné umiestnenie vnímajú nielen učitelia, ale aj samotní žiaci. Čarovné písmenka. Keď ich máme vedľa seba, voláme ich abeceda. Keď sa k sebe zoradia, so slovom si poradia. Hoci je Tanička Kozárová len prváčkou, dokáže už plynulo čítať ako o mnoho staršie deti. Aj ona je jedným z nadaných detí, ktoré navštevujú základnú školu Krosnianska. Tá sa už 5 rokov umiestňuje na čele rebríčka najlepších škôl na Slovensku. Máme triedy pre žiakov so všeobecným intelektovým nadaním. Sme jediná takáto škola v Košiciach, ale my máme napríklad v ročníku 3-4 triedy a z toho len jednu takúto triedu s nižším počtom žiakov. Takže ak by tie bežné triedy nedosahovali také výborné výsledky, tak určite by sme sa na popredný rebríček nedostali. Myslíme si, že tieto deti a spôsob učenia v týchto triedach zmenilo aj učiteľov a tie niektoré metódy podvedome prenášajú do tých bežných tried. To znamená, aj v tých bežných triedach naši žiaci dosahujú vynikajúce výsledky v testovaní. Rebríček INEKO vznikol na základe testovania piatakov a deviatakov, v ktorých sa prihliada na výsledky zo slovenského alebo maďarského jazyka a matematiky. Snažíme sa venovať veľkú pozornosť čitateľskej gramotnosti, pretože tie testovania sú zamerané, dá sa povedať, v rámci slovenského jazyka práve na túto oblasť. A pokiaľ žiak ten text nepochopí, nerozumie, čo v tej otázke je položené, tak potom ani nevie. Naozaj len skúšajú. Okrem toho rebríček zohľadňuje aj výsledky žiakov v predmetových súťažiach a na olympiádach. Reprezentujem školu v rôznych recitačných súťažiach alebo matematických. Baví ma to. Do programátorských súťaží, kde som bol dvakrát na medzinárodnom kole. A na národnom som bol tak tretí a druhý. Snažím sa žiť spolu so školou, takže organizujem napríklad imatrikuláciu prvákov alebo burzu kníh alebo tak. Keďže škola je v oblasti vzdelávania jednotkou, v budúcnosti sa chcú zamerať a zlepšiť v oblasti výchovy žiakov. Čiže na tie sociálne zručnosti žiakov, na komunikačné zručnosti, na prevenciu voči tým extrémistickým náladám, ktoré sú v spoločnosti. Takže toto bude asi ten cieľ blízkych rokov. Základná škola Krosnianska 4 začala svoju pôsobnosť 1. septembra 1983. V školskom roku 1997-98 otvorila ako jediná škola v Košiciach alternatívnu triedu pre deti so všeobecným intelektovým nadaním. Robo Hakl, Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes.